Ema, čo sa tam deje vonku? Nie, snesí. To je dobre? Áno. Pôjdeme. Na čobanku. Ako dávaš nožky do snežky? Ako vyžiješ? Takto. A keď ideme do zákruty. Karkulka červená prišla na svah, nesmela lyžovať sa chcela. Zvieratka ju videli na lyže, zavolali a veselú pesničku si všetci spolu zaspievali. Pravá špička sem, ľavá špička tam, urobí mužstvo a viac au. Jedna vločka, druhá vločka, už sa končí rozprávočka. Karkulka so zvieratkami volajú vás, poďte s nami. Pravá špička sem, ľavá špička tam, urobí mužstvo a viac nezadám. Pravá špička sem, ľavá špička tam, urobí mužstvo a viac nezadám. Lalíme. Respalda. Čau.